Pekný dobrý večer vám všetkým doma pri televíznych obrazovkách. Vítajte pri sledovaní benefičného programu Hodina deťom. Áno, dobre počujete, ide o najstaršiu dobročinnú show na našich obrazovkách na Slovensku. A práve v tejto chvíli začína jej 16. pokračovanie. Možno si doma kladiete otázku, prečo som tu so svojou rodinou. Mimochodom, obom vám veľmi pekne ďakujem, že ste si spravili dnes večer čas. Sme tu preto spoločne, pretože chceme podporiť hlavnú myšlienku nadácie pre deti Slovenska. Počas celého roka sa usilujú o to, aby všetky deti na Slovensku, ktorým čosi chýba, no aby im nič nechýbalo. Aby mali pri sebe stále kohosi, kto na nich myslí a kto ich podporuje. Ja verím, že každé dieťa túži po nejakom darčeku alebo nejakom prekvapení pod vianočným stromčekom na Vianoce, ale z vlastnej skúsenosti, keďže cestujem a už mi je ten čas s rodinou vzácny, tak viem, že ten najkrajší darček je naozaj byť so svojou rodinou, so svojimi blízkymi. Ja si myslím, že Vianoce sú najkrajší sviatok v roku a myslím si, že táto akcia, ktorá tu je a podporuje detičky, je veľmi ušľachtilá a jej tradícia je fantastická. My sme si zaspievali s detičkami z Oravy, s chlapcami a s dievčatami koledu, Dobrý pastier sa narodil a dúfame, že sme niekoho potešili a že budú mať z toho osoch aj iní. Prosím vás pekne, posielajte detičkám peniaze, nech sa majú radi a nech majú krásne Vianoce. No už počuli ste to, veľmi jednoduchá výzva. Ak máte aj vy dobré srdce, začali sme my svojou rodinou, máme tu skvelých ďalších hostí, pridajte sa k nám a pošlite SMS-ku na číslo 800. Má hodnotu hodinovej mzdy na Slovensku 4 €. My vám samozrejme vopred ďakujeme. Veríme, že spoločne s nami prežijete jeden výnimočný večer a teraz ste spolu s nami zvedaví, ako to vyzerá na hlavnom námestí. Takže presuňme sa tam spoločne.